aké typy výletov máte radšej? Aktívne alebo také, kde si môžete skôr oddychnúť, poležať? No, najkrajšie bolo pri mori. Hory sú pre jar, pre jeseň krásne, ale leto patrí k nemu voda. Opaľovať sa. Takže. A keď ste pri mori, tak aj chodíte niekde trebárs na poznávacie zájazdy v rámci toho okolia, alebo ste skôr na pláži? Boli sme na tých Plitvických jazerách pozrieť, ale obyčajne tí budúci, teda nasledujúci krát, ostali sme už len teda na pláži, po meste, celé mesto sme schodili, aj to blízke okolie, takže tak. Vy ste spomenuli, že počas jaria a jesene nejaké hory alebo taká turistika. Poveďte nám aj nejaké vaše obľúbené miesta, kam chodíte. Nádherný les a vôbec v jari. Všetko je, sa prebúza k životu, je najkrajšie obdobie pre mňa. Leto je krásne, aj jeseň má svoje čaro, ale keď je, opadajú listy a prší a je bez slnka, to sú smutné dni. Pre mňa už deprimujúce skoro. Najkrajšia je jar. A na tej, v tej jari chodíte mimo lesa aj trebárs na nejaké hrady, zámky? Ani nie, lebo s manželom sa to nedá. On mal zdravotné problémy trošku, takže taký útlm. Ale kým sme boli mladší, tak sme chodili. Nejaká spomienka na top výlet alebo niekde, kde sa rada vraciate často? Tak to bol ten jeden mesiac v Bulharsku, keď sme boli, išli sme na 2 týždne, ostali sme mesiac s deťmi, mojimi deťmi, ešte sme nemali vnúčata. Ten bol, hádam, najkrajší. A ste tam bývali niekde pri vode? My sme stanovali vtedy, nádhera, takže aj blízko pri vode to bolo. Varila som, mali sme všetko, každý pribral, bolo nám dobre. Voda bola nádherná, mali sme len slnečné dni a milých susedov, aj Nemcov, aj Slovákov, všelijakých. Takže ste si 2 týždňovú dovolenku predložili na mesiac, to je super. To bola tá najkrajšia, skutočne najkrajšia dovolenka. Bolo ich viacej takých pekných, ale toto nám utkvelo v pamäti na celý život. Krásne. A ty kam rada chodíš na výlety? Ja, my chodíme napríklad do žiaru a tak, ale chodíme dakedy aj na jar alebo na jeseň, dakedy po zámkoch radšej, na takú turistiku, takže. A do žiaru kam? Do žiaru napríklad do mesta, napríklad do Bystrice, do Štiavnice, už si skoro všetky nepamätám, pretože vždy, lebo ja nepoznám dobre tie mesta, ale vždy rozhodne mamina, sestra alebo otino, že kam pôjdeme, tak potom ideme. A tebe sa tam potom páči? Uh-huh. Chodíš aj napríklad za zvieratkami niekde? Boli ste bojnice v zoo? My sme boli len raz v zoologickej záhrade. Tam boli zvieratka. Na kúpaliska? Aj na kúpaliska chodíme. V Partizanskom, pravda, že. A kde sa ti páčilo najviac? Mne sa napríklad páči radšej napríklad v tých čudých mestách, ako je napríklad Štiavnica. Si vravela, že chodíte na výlety takto po okolí na turistiku a chodíte aj niekde na nejaké také aktívne výlety, alebo máš rada, keď si môžeš niekde poležať a 3 dní trebárs byť na pláži alebo len na nejakej deke pri jazere. Ako rada vyletuješ? No, my sme išli aj na taký hrad Šášov. Sme išli celá rodina. Áno, a ešte na nejaký hrad, okrem Šášova ste boli? Ešte sme boli v Bojniciach. Perfektná, tam si sa bola pozrieť na hrad alebo do zoo? Išli sme na hrad. A zvieratka si nebola pozrieť? Zo školy. Aha, boli ste na exkurzii, teda v zoo. A kde ste ešte trebárs boli zo školy na výlete? Nikde. Tento rok ste nikde neboli a predtým bola korona, že? A keby si si ty mohla vybrať nejaký taký ideálny výlet, kam by si šla najradšej?
Niekde na výlet. A takže by si chodila a spoznávala nejaké nové veci alebo nejaké kultúrne pamiatky, alebo skôr, že by si si šla tak niekde na kúpalisko a poležať si tam na deke a kúpať sa? Niekde na kúpalisko a poležať si na deke. A potom by si nabrala silu aj na takú turistiku? Áno. Super. Kam chodíte rada na výlety? Alebo či máte radšej aktívne výlety, alebo skôr také plážové polihávanie? Ja rada chodím aj, tak ako som hovorila, do prírody, na turistiku, pokiaľ mi to čas dovolí. A plážové, no priznám sa, že ako som staršia, veľmi mi tie plážové nevyhovujú. Príde mi tam hrozne teplo, veľa ľudí a potom... Navyše teraz zase akože ten COVID, tak ja akože som, mám taký rešpekt pred tým, bojím sa trochu, že aby som to nedostala. Teraz sa zrovna chystám akože na liečenie do kúpeľov, tak dúfam, že si nedonesiem ten COVID domov. Spomínate na nejaký výlet, teda taký aktívny turistický, kde sa rada vraciate, alebo teda miesto, kam sa rada vraciate? No, veľmi rada chodím, vlastne cez ideme na počúvadlo a chodíme hore. O, ako sa na to teraz, no, že si spomeniem vlastne, ako sa to volalo, no tam veľmi rada chodím, tam si vždy potom sadnem a tak rozjímam. Sitno? Sitno. Sitno je moje veľké, akože také, no proste tam rada chodím a dokonca som išla aj s pani prezidentkou, hej, vtedy, keď si robila akoby kampaň kvázi, takže sme išli spolu, aj sme tam fotení hore, takže nás bolo veľa a to také pekné spomienky. Čiže patríte do nejakého turistického oddielu? Nie, nepatrím, lebo neviem si až tak plánovať čas, keďže podnikám, takže tak neplánovane, viac menej. Čiže teda po okolí to Sitno a ešte niečo tu je také, kam by ste treba raz odporúčili s ľuďom na výlet aktívny? No, posledne sme boli aj, to je pri Zvolene, to je vlastne pred Zvolenom sa odbočí doprava. A no len keď ja si teraz, viete, mi vypadnú tie názvy, hej, ale jak sa to volá, niečo na zelené, nie, inak... Veľmi je tam krásne hora, taký krásny pohľad odtiaľ na celý Zvolen teda. Takže tam teraz sme boli za sebou tak dvakrát, ako? Pustý hrad, presne, ďakujem, super, je tam fakt krásne hore. A vynikajúci akože výhľad na mesto a je to taká akože pre mňa už v staršom veku, takže pre mňa také, že je to tak v pohode, že sa veľmi ako neunavím a je to tam pekné, takže tam chodívame často, no a na okrúto ja proste som akože proste pokiaľ nie je tak horúco, tak ja akože okrutá, to som chodila aj sama strašne rada, tak si tak myšlienky, ako ja vlastne utrieďujem cestou a rozdíva. Teraz tam je ten medveď vraj. No, teraz je tam vraj medveď, takže sa bojím, to je poprvé, ale nie je to len z toho strachu, myslím, že ja by som sa odvážila cez to všetko ísť, ale nemám teraz časa, priznám, mám veľa práce. Možno potom zase na jeseň. Určite, ja pôjdem. Budem mať trošku obavy, myslím, že určite, a že možno už pôjdem sama, že aspoň s niekým, hej, že sa dohodneme. A pôjdem určite.